V tomto momente disponujeme, alebo teda tou informáciou, ktorú oznámil pán premiér, a to je balík 50 miliónov pre ľudí, ktorí boli v prvej línii, ktorí boli v reálnom ohrození, v reálnom kontakte s ľuďmi, ktorí boli infikovaní. A samozrejme, patriční ministri, ktorí teda nasadzovali týchto ľudí, sa mali dohodnúť na kľúči, ako sa prerozdeli vlastne týchto 50 miliónov. To sa v tomto momente deje, takže uvidíme, ako vlastne toto prerozdelenie dopadne a podľa toho sa budeme baviť, že či teda niekto cez to si to prepadol, neprepadol, ale reálne to má byť naozaj o ľuďoch, ktorí boli v prvom kontakte, nasadzovali, pamätáte si tú situáciu, že mnohokrát nasadzovali svoje životy aj tým, že ešte nebol dostatok ochranných prostriedkov tie prvé dni, pretože sme nič nenašli v štátnych hmotných rezervách, takže ide o to týmto ľuďom vlastne poďakovať aj takýmto spôsobom. Ministerka kultúry taktiež hovorí a obracia sa na váš rezort s tým, že teda opatrenia, čo sa týka umelecké obce, sa budú stiahovať aj na druhú vlnu, tak tiež sa spolieha na nejaké rokovania s ministerstvom financií na budúci týždeň, takže aké možnosti sú v tejto oblasti? Viete, to je presne o tom, že tento rok je vlastne veľmi turbulentný, asi najturbulentnejší, ako sme v histórii zažili, pretože aj tá kríza korony, vírusu, ktorá prišla a spôsobí aj na ekonomiku, vidíme, že nejako neutichava, začína sa ten vlastne nápad tých infikovaných opäť zvyšovať. Samozrejme, my sme počítali v rozpočte s istou rezervou práve aj na takéto nejakú druhú vlnu, ktorá by mohla prísť, takže v rozpočte peniaze na to nachystané sú v istom rozsahu. Budeme sami vidieť, ako veľký ten rozsah bude. Samozrejme, tam je veľmi dôležité vidieť, ako budú tie skupiny postihnuté. Teraz sme vlastne urobili ten krok voči ministerstvu kultúry a voči ministerke, pretože považujeme aj kultúrnu obec za obec, ktorá potrebuje tiež podať tú pomocnú ruku, takže sme vyčlenili tých 10 miliónov eur práve na pomoc a budeme rokovať budúci týždeň a budeme sa baviť o podrobnostiach toho, ako vlastne môže byť táto obec zasiahnutá aj pri, keď by tá infikovanosť sa zvyšovala. A čo sa týka investície Porsche, vy ste boli oslovení možno nejako požiadaní o pomoc alebo stimul pre túto investíciu? Ja konkrétne ako minister financií som do tohto rokovania zatiaľ nevstupoval. Pán minister, pokiaľ ide o zdravotnú poistenie, ktorú odhadujú 200 miliónov ľudí škrtí kvôli koronakríze, bude dofinancované ako v štádiu V štádiu rokovania my priebežne rokujeme, ja priebežne rokujem aj so zdravotnými poisťovňami, ten celý proces monitorujeme, samozrejme sledujeme aj vývoj hospodárstva, ktorý má vplyv vlastne aj na výber zdravotného poistenia, ktorý svojím spôsobom je taká zdravotná daň. Takže toto bude prebiehať v najbližších týždňoch a podľa toho sa určite pobavíme o tom, akým spôsobom vlastne, aká by mala byť tá obálka na to dofinancovanie. Viete, ja som akurát teraz sme tiež z okolností sa o tom bavili s pánom ministrom Krajčí po vláde. Ja si spomínam a povedal som, že spomínam si tú situáciu, keď sme vlastne v tej prvotnej fáze, ako sme prišli do vlády a riešili sme to, myslím, že apríl, máj, tak tie sumy lietali okolo 700 miliónov. Čiže ja by som teraz radšej tie sumy nešpecifikoval, lebo môžu byť naozaj potom vzdialené od toho, kde tá reálna suma bude. Takže samozrejme popasujeme sa so situáciou, ktorá tu je. Aj s týmto sme počítali, v rozpočte máme tam nachystané na to nejaké peniaze, takže verím, že budú postačujúce. Čiže ale 700 miliónov to asi 700 miliónov to určite nebude. Ako, to je dobrá správa, samozrejme. Som rád, že vlastne aj ľudia ostali zamestnaní, tým pádom platili aj odvody do zdravotných poisťovní. Takže toto je tá pozitívna správa, že ten dopad, vďaka Bohu, nebol taký veľký. Pravdu povedz, ja nemám úplne náklonejšie číslo z Inštitútu finančnej politiky, ale určite preverím túto informáciu a môžeme vás potom informovať. Opýtam sa ešte na odlohu cirkvi od štátu na túto tému. Čo by to znamenalo možno vo finančnom hľadisku? Viete, odluka cirkvi od štátu je tak globálna a komplexná téma, že je naozaj veľmi dobre si rozmyslieť, ako k tejto téme pristúpiť, pretože má, áno, jednak aj finančné dopady, ja som rád, že mňa sa pýtate na finančné, ale samozrejme má aj spoločenské. A ja si pamätám, keď sme sa o tom bavili aj v minulosti, ťažko sa možno niekedy vyčísľujú práve tie spoločenské náklady, ktoré aj cirkev svojím spôsobom v spoločnosti plní, ale vieme tu, že je tu aj dedičstvo historické, majetkové voči cirkvi. Tu sa pohybujú tie sumy naozaj enormného rozsahu a vieme, že myslím, že v Čechách, keď sa o tom bavili, tak to boli naozaj enormné sumy, ktoré by sa splácali niekoľko desiatok rokov, takže ja nemám presné číslo,
pretože hovorím, túto diskusiu sme neplánovali viesť, preto ma aj prekvapilo ten spôsob, akým sa zrazu toto dostalo do priestoru. Myslím si, že to nebolo vôbec správne ani šťastné. A preto k tomu tú diskusiu treba naozaj zaujať, takže poďme sa pozrieť teda, keď chceme sa o tomto nejakom rozprávať, poďme sa najprv porozprávať o nejakých dátach, poďme sa porozprávať o dopadoch a podobne, a nie túto raziť nejakým baranidlom túto tému. Myslím si, že úplne takéto dáta dostupné nebudú, že určite by to trebalo spočítať jednak tie majetkové sumy, ako tam myslím, že nejaké rámcové sumy budú, a potom otázka vôbec, či sa pôjdu vyčíslovať nejaké spoločenské náklady. A politicky to teda vnímate ako? Bude to PV najväčšie 4 roky ešte otváraná, alebo nie, alebo... No, tak ona sa tu nejakým spôsobom ocitla, ale hovorím, že mala by sa naozaj dostať do nejakých rámcov korektnej diskusie, takže v tomto momente si myslím, že máme o mnoho väčšie veci, ktoré musíme vyriešiť. Ja za seba viem povedať, že my sa veľmi intenzívne venujeme práve tomu plánu RRF, plánu reforiem, ktorý je alfou omegou momentálne pre Slovensku. Na jednej strane sme v veľmi ťažkej situácii zasiahnutí krízou korony, na druhej strane máme tu úžasné okno príležitosti, historické okno príležitosti, preto aby sme mohli opraviť Slovensko. Máme tu silné programové vyhlásenie vlády, máme tu jasné odporúčania Európskej komisie, ktoré hovoria o tom, čo Slovensko potrebuje. Máme tu k tomu balík peňazí, ktorý ak správne alokujeme, ak ho naozaj investujeme, tak v najbližších 3, 4, 5 rokov Slovensko môže milovými krokmi dobehnúť to, čo sa tu roky úplne zanedbalo a proste nikto sa tomu nevenoval. Takže toto je enormné úsilie, ktoré venujeme aj na ministerstve financií. Každý deň prebiehajú prípravné práce tohto práve plánu reforiem, rokovania s expertnými skupinami internými, s ktorými vlastne diskutujeme, ako najlepšie tento plán postaviť. V septembri sme chceli prestúpiť aj pre verejnosť a začať diskutovať. Viete, že 15. oktobra je prvý termín, kedy sa môžu tieto plány, návrhy týchto plánov odovzdávať do Európskej komisie. Takže toto je momentálne, čím na ministerstve financií veľmi intenzívne žijeme. Samozrejme, súčasťou tých reforiem sú aj reformy, ktoré sa týkajú samotného ministerstva financií, ktoré sa rozpracovajú a pripravujú. Takže... Viete, to je všetko závisí od toho, aký model by sa nastavil. Takže v tomto momente hovoriť, čo by to konkrétne pre občana znamenalo, je ťažko povedať, lebo nevieme, aký model je. Vieme napríklad, že v Nemecku je model nejakej cirkevnej dane a podobne. Ale to je, myslím si, že úplne, úplne predbežné, aby som vôbec do týchto debat teraz nešiel, no, ak dovolíte. Pozrite sa, akože celá táto otázka je trošku taká, poviem vám, z môjho pohľadu, smiešná, pretože pán Robert Fico teda povedal, že majú odvolávať za to, že to je strana, ktorá si najímala poradcov, za 300 až 500 eur na hodinu. A ja som si najal človeka za 30 eur na hodinu na to, aby identifikoval predražené zákazky na ministerstve financií. A preto mne to príde absurdné, že takéto niečo sa ide diať, ale je to ich legitímne právo, ja do toho parlamentu samozrejme prídem, teším sa na diskusiu a budem prezentovať výsledky práve tohto zistenia. A môžem povedať, že len niektoré z týchto odhalení priniesli miliónové úspory na ministerstve financií. Len treba aj povedať, že viete, tento tlak, ktorý tu vidíme, je preto, že stúpame slovenskej oligarchii na otlaky. Stúpame im na biznisy, ktoré tu mali. A samozrejme, že ich politické krídlo Smer SD urobí všetko preto, aby to zastavilo. Takže toto je celý ten príbeh za tým, ktorý sa tu vlastne odvíja. A pán Miškovič dostal jasné zadanie, aby toto odhalil, ako náhle toto dokončí, naša spolupráca končí. Takže hovorím, akože my sme pripravení, ja tie zistenia mám, ešte sa dokončujú, ako náhle toto bude ukončené, ale príde mi to úplne absurdné odvolávať ministra financií za to, že si najal človeka na to, aby zastavil predražené zákazky za 30 eur na hodinu. Takéhoto človeka najať, že to je, za to ideme odvolávať. A o to viac, keď tu boli práve tie zákazky, ktoré sme identifikovali za 300 až 500 eur na hodinu a v neobmedzenom rozsahu a podobne. Takže, OK. Pán Slovica vás ale tiež nezastal. Viete, pozrite sa, ak sledujete moju politiku, myslím, že vidíte, že sa snažím správať korektne aj ku koaličným partnerom a ja by som to radšej teraz v tomto momente nekomentoval. Ja mám inú predstavu o koaličnej spolupráci. Myslím si, že to môžete vidieť aj na mojich vyjadreniach. A ja si pôjdem touto líniou. Mariova, to ma vyzerujem.
Ja úplne rozumiem tejto otázky, ja myslím, že je veľmi legitimná. Myslím, že aj tí ľudia, viete, ja v prvom rade chcem oceniť prácu týchto ľudí, lebo oni to nerobili s vidinou toho, že dostanú odmenu. A to je, myslím si, že to najväčšie gesto, ktoré urobili. A v prvom rade každý občan, ktorý dojde do kontaktu s takýmito ľuďmi, by mal vyjadriť naozaj vďaku už len za to, že to urobili. Lebo to sú presne tie kľúčové momenty, ktoré vidíme, kde tí ľudia ukážu charakter, že im ide o život a o záchranu tých životov. Takže samozrejme, ja si myslím, že to nebude trvať dlho, že to nejde o to teraz naťahovať. V pondelok sa rozhodla suma, aj dnes, hovorím, teraz sme mali ešte po vláde obed, tak sme aj s ministrom vnútra presne na túto tému sme sa rozprávali. Stanovujú si vlastne kľúč, tie rokovania prebiehali aj včera. Ja predpokladám, že do konca týždňa môžu byť dohodnutí a automaticky budúci týždeň by sme im prevedli peniaze a potom už ide len o to im to vyplatiť. Takže ja dúfam, že naozaj to nebude dlho trvať. Ideálne pre mňa by bolo, keby to naozaj do konca augusta tí ľudia mohli uvidieť na účtoch. Dúfam, že sa to podarí. Nech sa páči. Tak oni tie výpadky rátajú už odkedy sme nastúpili do vlády a tak ako som hovoril, som rád, že tie výpadky sa každým mesiacom znižujú, že to číslo sme začali na 700 miliónoch a vlastne prudko klesáme. Takže hovorím, som s nimi v kontakte, mal by som mať, myslím, že stretnutie na budúci týždeň aj so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou, aj so zdravotnou poisťovňou dôverov, takže budeme sa presne o tomto baviť, aj o tej konkrétnej sume. Vieme, že tie sumy nie sú vždy rovnaké, my si robíme vlastne naše prepočty, takže potrebujeme si ich porovnať a podľa toho budeme vedieť. Ale dobrou správou je, že ten výpadok je podstatne nižší. Pamätáte si, že už sme najprv mali prvé informácie, že v máji už nebudú schopné prežiť, potom, že v júli nebudú schopné prežiť. Vďaka Bohu, teda zatiaľ fungujú. Verím tomu, že to ustojíme. Určite áno. Tak pozrite, my sme vychádzali z nejakých takých prognóz radov v stovkách miliónov, keď sme pripravili rozpočet na rok 2020. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ak by náhodou nepostačovalo, lebo viete, všetko to samozrejme ide na dlh, to chcem povedať, že my sme nemáme žiadnu rezervu. Aj to, čo sme v rozpočte narozpočtovali, zvyšuje dlh. To je to, čo nám možno opozícia vytýka, že zvyšujeme dlh, ale my ho nezvyšujeme z vlastného zavinenia, ale z toho, že sme v takej ťažkej situácii spôsobené práve koronou. Takže tie peniaze máme nachystané aj na tento účel. Ak by presahoval tento rámec, samozrejme museli by sme dojsť s aktualizáciou rozpočtu do parlamentu, ale myslím si, že tie rezervy sme tam v tých jednotlivých kategóriách nachystali, takže by mali byť postačujúce. Takže to budeme múdrejší o mesiac, o dva, ale verím tomu, že ten rozpočet, tak ako bol naplánovaný na tento rok, ako sme ho teda my aktualizovali v júli, tak by mal postačovať na pokrytie týchto potrieb.